V hoteli Sveta Ludmila sa vo štvrtok 26. januára uskutočnili jubilejné 15. klajbolové lekárske dni Záhoria. Konali sa pod záštitou primátora mesta Ľudovita Baráta, ktorý sa prítomným lekárom prihovoril. V úvode sa účastníci podujatia dozvedeli niekoľko biografických informácií o živote a práci doktora Klajbla i o histórii spolku lekárov Záhoria. Prítomným lekárom sa prihovorila aj riaditeľka Skalickej fakultnej nemocnice Renáta Kormanová, ktorá okrem iného predstavila dvoch nových prí Primárov, doktora Ľubomíra Uherčíka, primára urologického oddelenia a doktora Miroslava Červenia, primára interného oddelenia. V programe konferencie zazneli odborné prednášky z viacerých medicínskych oblastí a v závere i diskusia k nim.